Ďalej na bežkách sa už nedá, pretože sú tu povalané stromy a ťažký terén. Tu nemáme šancu prejsť. No, jaký problém? No, žena vám dáva príklad. No, no. Daj mi ruku! Tento úsek väčšinou aj v lete je veľmi ťažko priechodný, iba keď je veľké sucho a v zime už absolútne videli ste, že sme mali veľké problémy dostať sa sem. Tu po tých skalách boli amonity, hej, morské skameneliny. Dekedy pred miliónmi rokov tu bolo more a po nich ostali tie amonity. My sme členovia klubu slovenských turistov Starí Ľubovni a radi pozveme ľudí tu do nášho kraja i na naše akcie. Tešíme sa na všetkých divákov a športovcov.